Pani profesorka, koľko odpadla? Klaudia. Čo tu robíte? Nič, všetko v poriadku. Nemôžeme to byť? Asi nie. Nech to dohodneme. It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last no survivors start to spray in the night. And he's To nedostane. Kašne na ten kufrík, nechaj ho tam. Tak ho bude káve. Keď ideme teraz? Poďme cez okno. Vážne? Tak poďme. Volajte Robertu. Není už mŕtva? Len Robertu nie, už mi je dobre. No, kde je Dalibor? Zavolajú ho. Pôjdem mu povedať. Dalibor, máš dneska kde je náš študentský preukaz? No, môžem sa na to pozrieť. Dalibor, ja nemám triednu knihu, vieš o nej niečo? Nie, tak. Nepoznal? Nestratila sa? Neviem, ja som nevidel som ju od rána. No, nevolať asi krstného. Asi nie. Ahoj, studia. Počúvam. Andrej, prosím ťa, stratila sa mi triedna kniha. Poď mi pomôcť riešiť túto situáciu. Dobre, idem dole schodami, už idem. Ahoj, čau. Nechcem uciekať domáca a už vôbec nechcem vydať sa. Fešačik, čo to má byť toto? Nemáte prezúky. Mladý, čo to má byť? Ako ja tu už 40 rokov pracujem. To sa na mne stalo už vrchol toho. Ja budem zlá. Toto už bolo posledná kvapka, už budeme zlé. Strašná práca. Čo? Ďalší papierak! Andrej, stratila sa mi triedna kniha. Vážne? No ja neviem. Daliborovi som chcela ospravedlniť hodiny a triednu knihu nemám. Dalibor, čo? Ja tvrdí, že nevie o ničom. Čo teraz? Ideme ju hľadať? Poďme. Ale kde? Dalibor, kde? Neviem, tak Na tak poďme skúsiť, ja neviem, tu školníka sa opýtaj možno, či nebude vidieť na hľadača, možno, že vie niečo.
Dobre, ideme. Pán školník, nevideli ste našu triednu? Ale profesorko, ja stratili triednu knihu. Nič neviete o nej? Nie, ja som nikdy nič nevedel o triednych knihách. Ale mám takú kamarátku, viete čo, no ja som aj vždy videl predu. Ale pán školník. Mám takú kamarátku, celko akože taká pekná, ja si myslím, že možno dačo, ale je to veštica, takže nic z toho. A on mi nevedelo poradiť? No mne nikdy neporadilo, ale neviem, možno mám dačo. Neviem. Ďakujem pekne, pán školník. Nie, Ďakujeme. Kristýna, ty fajčíš? Ježišmária. Toto je zlé. Toto je zlé. To je veľmi zlé. Vieš, že Ja porušila si školský poriadok. No, čo z toho Bude budeme? za to niesť následky. Aké? Dúfam, že nie pokarhanie. No, budeš zbierať Minimálne. špaky pred školou. Že pani profesorka nie, lebo keď to zistia moji rodičia, tak to bude zlé. Prosím. Kristýna, rozmyslím si, dám ti vedieť. Dobrý deň, prosím vás. Nevideli ste tu niekoho bežať? Nie, ale niekto mi dal tento leták, oni možno videli. Svedkovia Jehovovi, prebuďte sa. Pozrite sa. Kráčajte s nami. Správnou cestou. Ďakujeme pekne. Ďakujem, dovidenia. Ďakujem. Dobrý deň. Dobrý deň. My vám ukážeme správnu cestu, nech sa páči, toto si pozrite sa, nebajte sa toho báť a pochopil náš Boh vám ukáže Ďakujeme. cestu. Poďme radšej rýchlo preč. Ale to je dobrá cesta. Ale nie, to je dobrá cesta. My vám pomôžeme, my vám chceme pomôcť. Bardzo fajne. Bardzo fajne. Opravdu. Širečky, kupuj pána, pani vkusí. Bardzo ładne. Ešte daj, ešte. Kupi pána. Uvidíme. 4 złotuszki. Vyzerajú dobre. A takýto bardzo ładny hasiacy prístroj. Ukáž. Výroba Slovacka. Očakávala som vás. Vyberte si jednu kartu. Oheň. Nehas, čo ťa nepáli. Počkajte. Cítim vibrácie. Katastrofa. Voda. Veľa vody. 20 złotówków, ako pre pána, to je... Perfektne, berieme. Ďakujeme. Dzięki bardzo. Dzięki. Do widzenia. Bardzo ďakujem. Veľa vody. Moravská priehrada. No. Poďme tam. Poďme tam. Máte triednu knihu? Máme. Prestan ten základ. Toto ste nečakali. A toto ste nečakali vy. A čo mi aj tak je už zničená? Hej, poďte, už ju máme!
and we danced all night to the best song ever. We knew every line. Now I can't remember how it goes, but I know that I won't forget her. 'Cause we danced all night to the best song ever. I think it went and get advice. Ask for advice, get money twice. I'm from the dirty, but that Chico nice. Y'all call it a moment, I call it life. One day while the light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Oye mamita, dale, que la cosa está arriba. Reporting live from the tallest building in Tokyo. Long way from them hallways. Filled with O's and O's. They counting always. 305 all day. Now baby we can parlay. Oh baby we can party. She read books, especially about red rooms and tie-ups. I got her hooked, cause she see me in a suit with a red tie tied up. Rita and Gris, nice to meet you, but time is money. Only difference is I own it. Now let's stop time and enjoy this moment. One day while my light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. Vidíme sa na Skúšovej!